Hej, resím sa, môžeme ísť. Pokúsili zabiť, ale... Za tebou. Čo sa kúka? Shit. Ja som zabudol zobrať oný. Takže vykapeme? Ja som už Nie. Idem. Musím pomôcť Lubovi. Má znižený štít, to je super. Taký kokos. Dobre, vybavené. Domov. Dobre, poďme, bežme. Čakajme! Mohli dať trochu viacej limit na tú onu, tento event. Poďme rýchlo, otváram, poďte. Toto. Nestihol som. Ja som zomrel. Ja som zomrel. Špadal do oného. To je v piči. Čo len ja som ušiel. No. Čo tiebe? Fuck. A vieš, čo som dostal, Paťa? Máš aspoň niečo dobré? Pri doktorom snívaš. Predator, či? Už je nafikovať, tak. Extended Mac 3. Ja som ho dostal tiež dneska s Lubom. Majú sezónu. Dobre, ja si tam prestávku. Hej, stačí mi tiež zatiaľ. Toto boli drahé rajdy. Velice.